Poď si so mnou vytvoriť tento krásny dekoračný vankúš s novinkou od Noezon, Natana Cherry Fluffy, obria priadza, ktorú dokážeš uháčkovať vlastnými rukami. Ja som začala tak, že som si vytvorila kruh s priemerom 10 až 15 cm, záleží na tebe, aký veľký chceš mať vankúš. Potom ho takto 4-krát obmotaj, aby si vytvorila aspoň nejakú takú hrúbku toho vankúša, no a následovne potom dovnútra skovaj ruku a ideš robiť prvú slučku. Snaž sa, aby každá slučka bola asi rovnako veľká na šírku tvojej ruky, zbytočne ju nerob väčšiu ani menšiu a nech sú po v celom obvode rovnaké. No a pre tých, čo poznajú háčkovanie, ideme robiť krátky stĺpik a nepotrebuješ na to háčik. Všetko si takto pekne uprav, pritiahni, skovaj ruku do prvej slučky, znovu vlož dovnútra a vytvor druhú. Tu si takisto navloč na ruku a vytvoríš si tak dve. A cez obidve teraz vlastne prevliekaš priadzu a vytváraš takto prvé očko a znovu dovnútra zoberieš priadzu, vytvoríš zase dve slučky, no a cez obidve si prevlečieš priadzu a takto dookola po celom obvode. No a kým to dokončím, tak sa pozri na tú nádheru. Takéto farebné kombinácie si môžeš vybrať aj ty. Je ich naozaj neúrekom, tak rýchlo bežných sa ti nevypredajú. No a ak sa ti takýto videonávod páči z takéto obrej priadze, tak ma sleduj, pretože čoskoro pridám nový návod, pretože inšpirácií je naozaj neúrekom. No a pokiaľ sa ti už viacej do stredu slučiek nezmestí, tak to takýmto spôsobom ukončí, aby nebolo vidieť, kde si začala, kde si skončila. Otoč a skovaj prebytočnú priadzu dovnútra vankúša. Daj mi vedieť, či vyskúšaš.